Ach, tie studené jesenné soboty. Mrznem tu už dobrých 40 minút. Hodinky z bazáru za 200 mi z tej kosy už pomaly zastavujú. Je to len ďalší šmej, čo nič nevydrží. Tak ako všetko. Mal by som asi zavolať starej, že na večeru bude meškať. Tá sa zase zblázni. Ženy sú už raz také. Konečne John a ide za mnou. Viem, že nemá rád modernú techniku a už vôbec nevykecávanie cez mobil. Inak je v pohode, ale nechcete ho nasrať. To na ňom jednoducho vidíte, ani ho nemusíte poznať. Na pohľadu nevidíte, ale ja viem, že tam je. Nosí ju za opaskom vždy a všade. To je jeho štýl. Všetko v pohode? Vykričať mu do očí, že tu už 40 minút mrzdem, by nemalo žiadny význam. Jasné, ako vždy. Viem, že by mi ani ďalej neodpovedal, pretože je to John. Je už raz taký. Skúsim radšej niečo, čo je v normálnej komunikácii bežné. Tak jak to dnes šlape? Normálny človek by mi určite odpovedal, ale John má očividne na háku. Civí na mňa, ako keby som nebol z tejto planéty. Áno, uhádli ste. Nie je normálny. Už sa mi tu s ním nechce strácať ani minúta času navyše. Ďaká, Steve. Aspoň poďakovať sa vie, keď už nie je komunikatívny. To som si na ňom vždy cenil. Od takého flagmatika počuť ďakujem, to vám jednoducho poštekli ego. Konečne sa mi rozprúdila krv v nohách. To je úľava. Nedá sa to ani opísať. Slnko už pomaly zapadá. Je čas ísť domov a dať si niečo pod zub. Po celom dni si to hádam už aj zaslúžim. Všade je stále to neznesiteľné ticho. Raz sa z neho istotne zbláznim. Nikde ani nohy. Nie je tu ešte živej duše. Ešte, že mám Johna a jeho cukráreň. Bez neho by som takýto matroš cez víkend určite nezohnal.